limity vyplývajúce aj z rokovacieho poriadku. Ako sa Hlas postaví k tomu nápadu SNS, ktoré chce odvolávať pána Mikasa, hlavného hygienika? To necháme na pani ministerku zdravotníctva. Možno váš osobný postoj? Ja si myslím, že pani ministerka je dostatočne kompetentná na to. Je to v jej kompetencii dokonca, takže ona bude robiť kroky, ktoré uzná za vhodné. Pán Danko naznačoval, že to bude riešiť aj cez koaličnú radu. Ďalšia otázka. Ak môžem ešte, je to mesiac po tom, čo mal pán Danko nehodu a stále nevieme vlastne výsledok. Považujete to za normálne, že pri iných nehodách, napríklad, ktorá bola, jak sa volá tá ulica? No, na Zochovej sme to vedeli v podstate i hneď a teraz mesiac čakáme, nie je stále zverejnené ani video. Je to podľa vás normálne? Ja si myslím, že pán minister vnútra sa včera vyjadril k tejto veci a ja to nechávam na ňom. Pán minister vnútra má asi svojím spôsobom zviazané ruky z titulu toho, že to dozoruje príslušná prokuratúra, vydala nejaké pokyny aj smerom ku ČTK, takže nemám sa čo k tomu vyjadriť viac. Čo sa týka trestného zákona, už sa teraz očakávajú kroky od pani prezidentky. Čo očakávate vy, že zákon podpíše alebo vetuje? Ja očakávam od pani prezidentky presne to, čo robila posledné 3,5 roka pani prezidentka od mája 2021. Vie, čo sa deje medzi orgánmi činnými v trestnom konaní, akým spôsobom sa tu kriví právo, takže neočakávam, že sa postaví na inú stranu, ako stála 3,5 roka. A čo hovoríte na to, že teda dnes síce sa schôdza neotvorila, ale mali ste mať termín pojednávania? Ja som sa riadne ospravedlnil. Kvôli tomu, že je mimoriadka? Áno. Čo bude robiť pani Šimkovičová v Abu Dhabi? Pán redaktor, my máme svoje vzťahy vyjasnené. Skúste Ďalšia to otázka. Opozícia teda hovorí, že sa im nepozdáva, že má schválenú zahraničnú cestu v Abu Dhabi na dlhší termín, ako samotná konferencia bude trvať, čiže je to v poriadku? Jej predĺžiť takto? To sa pýtajte pani ministerky. Ja neriešim jej program, ani neriadím jej program. To je mimo moju kompetenciu. Nehnevajte sa. Takáto cesta je